Ahojte, hey guys, I'm Celeste Buckingham, tu mám za sebou Laci Strike a skupina z Street Dance Academy. Tancujte so mnou na pesničku Run na Run, som nadšená, sú úžasní. Športovec roku, chápeš dneska? All is fair in love and war, but all I do is love you more. Our love is crazy. K tejto práci sme sa dostali tak, ako sa dostávame k tým robotám bežne. Je to vec, kedy nám volá niekto z nejakej produkčnej spoločnosti, v tomto prípade to bol režisér Peter Nunes, ktorý robil projekt Športovca roku. My sa poznáme už dlhšiu dobu s celým tým jeho tímom, lebo v podstate sme spolupracovali pri tvorbe Superstar 2 ročníky, pri Talent Money, pri Miskách, pri všelijakých iných projektoch, televíznych Silvestre a neviem čo všetko možné. Takže si sedíme celkom ako ľudia a dosť si rozumieme pri tej práci a to je veľmi dôležité. K tomu, aby taká vec vznikla, musí mať dobrý tým ľudí okolo seba. Mám také šťastie, že mám skvelých tanečníkov, ktorí sú spoľahliví, poznajú môj štýl práce a vedia sa naladiť tak, aby to celé zafungovalo správne. Vedia, že keď sa robí taká vec, tak sa tam nenosí nervozita. Celý čas od rána človek musí byť veľmi naladený, aby proste nevznikli nejaké tlaky zbytočné, lebo predsa len všetci sme umelci a tancujeme rádi a chceme sa prezentovať dobre. Hlavný choreograf som ja v podstate, lebo celé to tak učešem, postavím, pripravím. Veľakrát sa do toho angažujú aj moji tanečníci, ktorí prinášajú svoj osobnostný vklad tým, že ja neviem, vymyslia nejakú kombináciu krokov, potom ju napájame na nejakú ďalšiu časť, možno, že ju upravíme, možno, že nie, niekedy to ani nepoužijeme, niekedy sa nám stane, že robíme nácvik, dajme tomu 3 týždne v kúse na nejakú vec a potom zrazu príde zmena, alebo sa to číslo aj úplne zruší. A už vy môžete mať vymyslené aj kostýmy, aj choreografiu, aj všetko možné, ale proste dojde pokyn zhora, že to sa ruší, tak sa to ruší, celá robota je fúč, ale nebereme to tak tragicky, lebo sa to dá použiť zase niekde inde, keď sa to správne upraví, tak tie veci sa dajú použiť aj inde. V tomto prípade sme robili s 3 umelcami, Mike Spirit, Celeste Buckingham, Dara Rollins. To boli 3 také pre nás akože ťažiskové čísla, na ktorých sme, nechcem povedať, že sme si dali záležať, ale robili sme všetko naozaj že na 100%. Ale také čísla, že hudobné, že sme sa s nimi celkom aj stotožnili. Lebo nevždy tie zadania sú také, že by sme buchali ohňostroje a otvárali šampanské. Ale je to naša práca, sme tanečníci a robíme to rádi. Celeste Buckingham na to, že koľko má rokov, tak poviem úprimne, že som z nej odpadol v dobrom. Je to ešte veľmi mladá spevačka, ktorá aj vie spievať, vie sa aj správať, je profesionálka. Tam to klápalo perfektne. Mike Spirit mal skladbu, ktorá bola robená priamo na kľúč do programu Športovec roku.
Vymyslel si text, na novo sa robila hudba, my sme urobili choreografiu na to, bolo to športovo ladené, dievčatá mali oblečené také boxerské šortky, tenisky, proste boli hodené do tej témy, ktorú mala tá skladba. To je svet personalitou, jedine si vytvárame svou psychikou, primitívnou kolektívnou negativitou, neže soky nestávajú sa pre kritikou, odvážny bere človek, zbavali sa sťažuje a vôbec nechápe, že sám si to sťažuje, nikto iný, len ty sám si to maluješ. Poďme ešte raz, naša chyba. Dobre, dáme si ešte raz. Číslo s Darinkou, sestra moja v podstate. Darinka, dáš nám šádal? Ahoj. Čau. Šádal. Čau. Si točíme dokument, vieš? Čaute. Dara je sestra v podstate. S Darou sa poznám od, voláme to, že časy party DJ-a, takže už dosť dávno. To bol vlastne prvý klip, na ktorom sme spolupracovali. Potom následovalo jej turné D1 Avon Tour, potom išli ďalšie veci. A v podstate odtedy sme robili choreografie do všetkých televíznych projektov. A tá spolupráca je naozaj na veľmi dobrej vlne. Veľmi dobre si rozumieme, čo sa týka tých vecí, že tie veci si dokážeme odkomunikovať cez telefón. Ona si zavolá so mnou alebo za Aničkou kvôli kostýmom. Povie, že toto budem mať ja, dievčatá by mohli mať oblečené toto a toto. My k tomu prispôsobíme choreografiu. Vybavené. Tam už si naozaj veľmi sedíme a to je už taká, že 100% spolupráca, dá sa povedať. The word is about, there's something involving. Whatever may come, the world keeps revolving. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it seems quite clear that it's all just a little bit of history repeating. Hey! The newspaper shouts, a new style is growing, but you don't know if it's coming or going. There is fashion, there is bad, some is good, some is bad, and the joke is rather sad. That is all just a little bit nice. Som mal telefón práve, je piatok, dneska točíme športovca roku a došli nám tenisky pre všetkých tanečníkov. Tesne, ale došli. Tenisky vďaka Bohu nám prišli tak, že nám prišli v deň natáčania tie tenisky. A to naozaj len vďaka tomu, že partner sa k tomu postavil takým spôsobom, že chcel, aby sme ich mali. Tak urobili maximum preto, aby sme ich dostali. Tak nám proste 15 párov tenisiek došlo v ten deň do poludnia a my sme ich na prenose mali obuté. Pokiaľ sa dá, tak to robím tak, že sa snažím použiť alebo angažovať aj decka z tanečnej školy do čísel. Teraz sme mali jedno číslo, bol to nejaký Gangnam Style s Petrom Marcinom. Bol tam priestor, aby sme použili deti, tak som to urobil. Nie je to žiadne tajomstvo, že možno, že polovica z nich nemala vystúpenie nikdy žiadne predtým a dala prvé vystúpenie v podstate v telke. A druhá polovica už mala nejaké tie skúsenosti za sebou. Bol to pre nich veľký deň a veľmi sa z toho tešili. Boli zložení celý čas na chodbe pred časťou Celeste Buckingham, takže si to užívali, sú s ňou kamoši. Nemyslím si, že tam bolo niečo vtipné, my sme suchári. Neviem. Určite celý deň sme sa akože bavili. Chalani tam robili fóry, všelijaké cvičili tam, len tak námatkové, čo si spomínam. Je to také rodinkárske celkom. Bežne sa dejú také veci, že vzadu, v zákulisí sa baby prezlečú a už sú v kostýmoch a oni sa ešte pomedzi to aj učia. Hej, že otvorí si nejaké skripta a z toho sa učí, lebo ja neviem, pozajtra má skúšku, takže ono je to také, že tie baby to už berú aj tí chalani takým spôsobom, že
už to majú tak v sebe ten tanec a vedia to odprezentovať naozaj, že dobre. Jasné, že tu mám všetko na starosti a zodpovedám za celý ten priebeh, ale sú tam sú tam tanečníčky. Potom sú tam kostýmerky, ktoré veľmi pružne aj konkrétne pri tomto projekte riešili, behali po celej Bratislave a zháňali kostýmy, obliekali ľudí, pomáhali proste všetko riešiť. Hneď po každom čísle veci balili do krabíc a odnášali do tanečnej školy. Potom tam je ešte, dá sa povedať, moja pravá ruka, Stánka, ktorá v podstate je tam na to, aby poslala tých 300 mailov, ktoré má poslať, aby urobila, neviem, že ide cez celé mesto zobrať 15 tenisiek, naloží ich do auta, doveze ich naspäť, cestou ide ešte hen tam kúpiť takú stužku, lebo zabudli a tam ju donesie a toto všetko. No a v podstate kostýmy má na starosti ešte aj Anička. Snažím sa robiť veci naozaj perfektne do detailu. Koľkokrát si vám hovorí, že na 5. dobu dole? Veľmi mi na tom záleží, aby výsledný produkt bol tip-top. To je proste alfa omega u mňa a aj mojich tanečníkov. Keď to ľudia otancujú, tak ja v momente mám SMS-ky od mojich blízkych, niekedy aj od vzdialených, že páčilo sa nám perfektné. Keď sa im nepáčilo, tak nenapíšu, ale väčšinou píšu. To znamená, že sa im väčšinou páči. Tam treba osledovať strašne veľa vecí. Učil som sa to dosť dlhú dobu. Jednak je to o tom, že kde je ktorá kamera, ako treba natočiť tanečníkov, kde kto čo tancuje. Treba vedieť o tom, že kde je nejaká hranica svetla. Treba vedieť niečo o tom, že v akom rozsahu môžeme prekryť speváka alebo neprekryť ho tak, aby sme ho neprebili, lebo to nie je o nás, ale je to o ňom. Je to komplexné číslo, ale on je ten hrdina, ktorý tam musí vyniknúť, alebo ona. Je to dosť zložitý mechanizmus, ale toto ma baví veľmi. A to sme aj celkom dobrí asi.